Prajem vám príjemné dopoludnie. Som Ladislav Svršek zo spoločnosti Albertina IKM Bratislava a dnes som si pre vás pripravil približne hodinkový webinár, počas ktorého by sme vám chceli predstaviť službu Novel, predovšetkým teda jej obsah a hlavne nástroje, vrátane tých unikátnych, ktoré službu Novel odlišujú od iných podobných vedeckých a odborných databáz. Novel poskytuje overený obsah a nástroje, ktoré používajú technici, inžinieri, ale aj akademici a študenti z celého sveta. Službu využívajú v podstate mnohé popredné technické univerzity, ale aj vládne a výskumné inštitúcie a množstvo komerčných inštitúcií. V Českej a Slovenskej republike je Novel dostupný v rámci konzorcií. V Českej republike je to konzorcium Czech ELIP, kde je 7 inštitúcií, ktoré majú prístup k tejto službe. Na Slovensku je to projekt NISPES, konzorciálny projekt NISPES, ktorý koordinuje Centrum vedecko-technických informácií. A tam môže s Novelom pracovať 11 inštitúcií, respektíve zamestnanci a študenti z 11 univerzít. Ja vám dnes ukážem, ako sa ku Novelu dostanete, ako ho efektívne využívať pri svojej práci, vede, výskume, štúdiu a podobne, pretože Novel je, ako som spomínal, webová služba. Na to, aby ste k nemu mohli pristupovať, potrebujete zariadenie, ktoré je pripojené k internetu s internetovým pripojením, s tým, že ide o platenú službu, takže je potrebná nejaká autorizácia. Typicky postačuje, pokiaľ pracujete na počítači, ktorý je pripojený k počítačovej sieti danej inštitúcie univerzity, ale pokiaľ by ste chceli pracovať vzdialene, tak je to možné dvomi spôsobmi. Buď to použijete osobný účet, Novel patrí do rodiny služieb, ktoré poskytuje Elsevier, takže Elsevier je prevádzkovateľom aj kurátorom toho obsahu, takže vám postačuje meno a heslo, ktoré zvyčajne a bežne používate do Scopusu alebo do Science Directu a podobne. A v prípade, že nepatríte k inštitúcii, ktorá má niečo od Elzevieru, presnejšie Novel od Elzevieru dostupný, stále môžete využiť prípadné systémy vzdialeného prístupu. Na Slovensku typicky cez CVTI používateľe do Novelu môžu vstúpiť, pretože ten proxy server, ktorý tam funguje, ich identifikuje, ako by boli priamo v knižnici, ale v takom prípade teda ten osobný účet nevyužijú. Ja sa k tomu vrátim o chvíľinku, keď budem všetko ukazovať naživo. Dizajn toho webu, toho webového rozhrania je responsibilný, takže pokiaľ by ste to potrebovali, môžete k tejto službe pristupovať aj z mobilných zariadení a v prípade, že teda máte ten osobný účet, vzdialený prístup, tak v podstate odkiaľkoľvek z celého sveta. V ukážkach naživo vám detailne predstavím obsah, ktorý z veľkej časti tvoria monografie, to znamená také tie bežné textové diela, referenčné práce, zborníky z konferencií a podobne. Knovel je agregátor tohto obsahu. Ako som spomínal, kurátorom toho obsahu je Elsevier, ale ten obsah nie sú len práce, ktoré vydáva vydavateľstvo Elsevier, ale nájdete tam aj Springer, nájdete tam množstvo vedeckých a akademických vydavateľstiev, odborných spoločností, asociácií. Takže zo všetkých týchto zdrojov sú tam tie textové publikácie zozbierané z oblasti techniky, prírodných vied, chémie a podobne. To, čo však Knovel robí unikátnym, sú ďalšie typy dát, ktoré sa v iných službách buď to ťažko dohľadávajú, alebo nie sú vôbec dostupné. A to sú predovšetkým tabuľkové a datové sety, to znamená predovšetkým vlastnosti materiálov a podobne. Novel okrem iného poskytuje tiež zdigitalizované interaktívne grafy, rozsiahlu zbierku rovníc, rovnako interaktívnej podobe, niečo ako online Mathcad, pokiaľ s ním pracujete, a ďalšie nástroje pre technikov, či už sú to rôzne kalkulátory a prepočty, vrátane teda prepočtov všetkých
možných typických jednotiek alebo ďalšie nástroje, ktorých ja sa dotknem potom trošku neskôr. Veľmi špecifickou skupinou práve postavenou na tých tabulkových datách je možnosť vyhľadávania materiálov podľa vlastností. Máte tam k dispozícii chemické zlúčeniny, zliadiny, kompozity, kovy, plasty a k ním všetky dostupné datá, či už priamo teda z tých vedeckých publikácií alebo z datových setov, ktoré sú publikované samostatne. Takže máte prehľad o všetkých dostupných fyzikálnych, chemických vlastnostiach, elektrotechnických vlastnostiach a tak ďalej a tak podobne. Ukážem vám to v rámci tých živých ukážok na jednom príklade, akým spôsobom sa dokážete akým spôsobom dokážete s týmito datami pracovať a ako môžete v nich vyhľadávať. Nemôžem nakoniec obísť ani umelú inteligenciu. V prostredí novel je aktuálne nasadený nástroj, ktorý pomáha či už formulovať rešeršnú požiadavku alebo vyhodnotiť získané dokumenty práve prostredníctvom nástrojov umelej inteligencie. Ukážem vám to tiež naživo na konci tejto prezentácie. Momentálne teda sa prepneme do online prostredia. Ako som spomínal, potrebujete počítač, ktorý je pripojený k internetu a úplne najjednoduchšie zapamätať si webovú adresu www.novel.com, ktorá vás privedie na túto úvodnú stránku. A v prípade, že by ste neboli prihlásení, ja sa teda teraz odhlásim, alebo by ste neboli na správnych IP adresách, tak Novel zobrazí stránku, ktorá je pomenovaná ako Preview Mode. Pokiaľ pri napísaní webovej adresy www.novel.com prídete na túto stránku, znamená to, že potrebujete na ten prístup využiť niektorý zo spôsobov vzdialeného prístupu, či už teda cez inštitúciu, alebo pokiaľ zopakujem, máte meno a heslo od Elzevieru a Novel je na vašej inštitúcii licencovaný, tak využiť toto meno a heslo, prípadne si vytvoriť. Na niekoľkých miestach tu máte inštrukciu, že si máte overiť, či ten prístup je pre vás dostupný, pretože bez toho môžete síce v tej databáze vyhľadávať, získate aký taký prehľad o tých výsledkoch, ale do tých skutočných publikácií sa nedostanete, nebudete môcť využiť ani tie ďalšie pokročilejšie nástroje a podobne. Keď kliknem na to overenie si prístupu, tak sa dostanete na klasickú prihlasovaciu stránku Elzevieru, ktorú možno poznáte. Tá si od vás vyžiada e-mailovú adresu, kde pokiaľ naozaj s tým chcete pracovať pod tým inštitucionálnym účtom, potrebujete e-mail s doménou vašej inštitúcie, potvrdíte a pokiaľ je všetko v poriadku, vyžiada si heslo, pokiaľ už máte tú e-mailovú adresu s tým kontom spárovanú. V prípade, že nie, môžete si ten účet vytvoriť a prepojiť s tým svojim Elsevier účtom, takže v závislosti od toho sa ten systém chová. Ja sa teda teraz prispojím pod svojim menom a heslom a vrátim sa na tú úvodnú stránku, kde by ste sa mali dostať pri tom začiatku. Na zoznamenie sa s obsahom je v tomto prípade asi najjednoduchšie trošku si pozrieť, čo vám tá obrazovka píše. Rozhranie je veľmi jednoduché, je tu úplne základné vyhľadávacie okno, ale hneď na spodku máte informáciu o tom, že pokiaľ sa chcete o tom obsahu dozvedieť viacej, tak sa môžete pozrieť buď to priamo na tie technické referenčné práce, ktoré sú tam, pozrieť si konvertor jednotiek alebo využiť vyhľadávanie materiálov. Podobne sa to nachádza aj na tej vrchnej časti obrazovky, kde je sekcia My Novel. Tá funguje v prípade, že teda máte ten osobný účet. Browse, čo vám predstaví ten obsah toho novelu, vyhľadávanie materiálov, rovnice, konvertor jednotiek a niektoré ďalšie nástroje. Takže ja začnem tým prezeraním, pretože to vás dostane do zoznamu všetkých publikácií, ktoré sú novely dostupné. Vľavo máte možnosť upresniť si
akúkoľvek oblasť, ktorá vás zaujíma. Takže v prípade, že by som treba sa zaujímal o elektrinu a výrobu elektriky, tak potom sú tu ešte niektoré ďalšie tematické podoblasti a zobrazujú sa vám jednotlivé publikácie, ktoré sú dostupné v rámci tejto tematickej skupiny. Každá tá tematická skupina má aj nejaký popis, aké publikácie, s akým obsahom obsahujú. Prípadne môžete skúsiť hľadať nejaký konkrétny názov alebo slova z názvu, že pokiaľ ma zaujíma energy harvesting, tak to môžem vyskúšať a mám tu týchto zopár publikácií, ktoré sa tomu v sekcii Electrical and Power Engineering venujú. A pokiaľ chcete, môžete to samozrejme skúsiť vyhľadať aj vo všetkých technických referenčných prácach, v technických publikáciách, takže je na vás, akým spôsobom k tomu pristúpite. Vo väčšine prípadov sú to tie textové publikácie. Nové publikácie sú výrazne označené, že nedávno pribudli. Vidíte, že rok vydania je 2026. Ak by vás zaujímalo, čo nového je ešte v tej databáze, možno od poslednej návštevy, je tu tiež sekcia novo pridaný obsah, opäť rozdelená podľa tých jednotlivých tematických skupín, takže tu vidíte publikácie vo väčšine prípadov, teda keď sú nové, tak tie, ktoré pribudli z tohto roku. Vidíte tu informácie, aké tabulkové data boli pridané alebo aktualizované a môžete si teda načítať ďalšie informácie. Keď už som na tomto konci toho menu, môžem vám ešte ukázať aj sekciu Pending Removal, Elsevier, ktorý sa stará o aktuálnosť tých dát, pochopiteľne nielen pridáva nový obsah, ale na základe využívania a iných parametrov aj rozhoduje o tom, či niektoré publikácie nebudú z tej databázy vypustené. Čas od času sa tu zobrazí nejaký zoznam publikácií. V tomto prípade sú tu publikácie, ktoré budú dostupné len do konca júna tohto roka. Môžete si ten zoznam pozrieť. V prípade, že je tam publikácia, ktorá by zodpovedala vašej oblasti záujmu, chceli by ste ešte si z tej publikácie prípadne vybrať informácie, uložiť niektoré dôležité stránky, tak ešte máte pár mesiacov čas, zajdite si do nej. Od 1.7. však tieto publikácie už v rámci novelu dostupné nebudú. Viac nástrojov a obsahu vám predstavuje novel pod záložkou Tools and Content. Máte tam stále opakovaný Material Property Search, možnosť konvertovať jednotky, a Steam Calculators, plugin, ktorý si môžete nainštalovať do browseru a v prípade, že ste na internetových stránkach kdekoľvek, vyznačíte si slovo, slovné spojenie a chcete, aby vám ho systém vyhľadal v noveli, tak tento plugin sa o to postará. Je tam dostupná interaktívna periodická tabuľka prvkov ako súčasť celej služby, teda všetky prvky z periodickej tabuľky, vrátane vlastností, ktoré s tým súvisia. A rovnice, to je ten Mathcat online, ako keby som mohol pomenovať, prípadne možnosť dať si vyhľadávací widget na svoje webové stránky, takže pokiaľ máte študijnú skupinu alebo výskumný tím, ktorý by chcel využívať novelu alebo dáva zmysel, aby ste mali to vyhľadávacie okienko novelu tam dostupné, tak si ho môžete na webové stránky implementovať. Sú tu tiež popísané všetky typy dát, ktoré sú k dispozícii, vrátane príkladov a niekde aj krátkych videí, ako s tým pracovať. Čo je trošku iné a zaujímavé, možno práve pre začínajúcich vedcov alebo študentov, je tu niekoľko skupín tzv. Engineering Overviews. Sú to také úvodné stránky, ktoré ten kurátor, to znamená Elsevier, pripravuje na aktuálne horúce témy, že pokiaľ by vás zaujímalo trebárs čokoľvek z oblasti Chemical Engineering, tak sa dostanete na webovú stránku, ktorá stručne charakterizuje tú oblasť,
oblasť charakterizuje tie súčasti, ktoré tam sú, čomu sa tam dá venovať. Máte tam základné kľúčové slova, ktoré sa k tejto téme viažú, trendy vo výskume aktuálne a potom publikácie, ktoré sa tej téme viažú, ktoré sú najnovšie pridané do novelu a tie, ktoré sú v podstate tie najdôležitejšie vybrané na to štúdium. Takže takto vyzerá plus minus každá tá tematická stránka v rámci tých engineering overviews. Je to miesto, kde naozaj si viete urobiť trošku prehľad o týchto témach, ktoré sú v súčasnej dobe, povedal by som, protežované, zaujímavé, aktuálne. A ak hovorím o aktuálnosti informácií, ešte v sekcii More Tools môžete zájsť, tu sa mi opakujú tie, ktoré som už spomínal, ale na konci je tzv. Engineering Newsfeed. Využívajú to mnohom, predovšetkým komerčné spoločnosti, alebo teda výskumníci, ktorí potrebujú byť skutočne úplne na pulze tej doby, pretože toto je vlastne spravodajstvo, spravodajské informácie z vedy, techniky, prírodných vied, chémie a všetkých tých odborov, ktoré Nobel pokrýva. Vy si dokonca môžete nastaviť oblasť, ktorá vás zaujíma. Môžete si dokonca povedať, v akých jazykoch vám má, ja si tam treba doplním nemeččinu ešte, v akých jazykoch vám má tie novinky zobrazovať a v podstate ani nie, že každý deň, ale každú hodinu sú tu aktualizované správy. Vidíte, že táto bola publikovaná pred hodinou. Keď pôjdem hlbšie, tu sú 2 hodiny dozadu. A keď pôjdem ešte ďalej, tak tam budú staršie, nakoniec dni, týždne. Tu som sa teda strafil, že naozaj sú to všetko hodinu staré správy z tých tematických oblastí, ktoré tam si navolíte. Vy sami si to tu nastavíte, v rámci toho osobného účtu si ten systém bude to nastavenie pamätať, pretože si to viete uložiť ako preferenciu a kedykoľvek sa na túto stránku vrátite, máte to možno k rannej káve na rýchle zobrazenie, čo sa akurát v tej ktorej oblasti udialo. Druhá možnosť je nastaviť si alert, to znamená, kedykoľvek bude nejaká aktualizácia, tak si môžete, keď na to kliknem, vybrať, v akých časových rozostupoch vám má na ten e-mail, na ktorý máte registrovaný osobný účet, poslať taký ten Reader's Digest, teda taký ten výber toho, čo sa udialo za ten posledný deň alebo za ten posledný týždeň, opäť v sekciách, ktoré si tu navolíte. To je k obsahu a k tomu, čo máte v sekcii Browse all Subjects. Ja by som teraz využil asi to vrchné menu a začnem špecialitami. Možno ešte sme tu mali, ja sa na to pozriem. Tak, možno začnem s tým Calculators, lebo to je presne to, čo je tam napísané. Robí to, čo by ste očakávali. Sú tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kalkulátorov týkajúcich sa termodynamiky, termodynamických vlastností vody a pary a každý z tých kalkulátorov v podstate len interaktívne dokáže počítať hodnoty, ktoré zadáte ako vstupné do nejakého výpočtu, ukladať to do tabulky na spodku, ktorú si potom v podstate môžete kedykoľvek potrebujete skopírovať napríklad do Excelu. Takže ak si potrebujete urobiť sadu nejakých výpočtov týkajúcich sa termodynamických vlastností vody a pary, tak tu je to na jednom mieste so všetkými možnými, či už SI, európskymi, americkými, britskými jednotkami. Takže viete to tu zadať a ten výpočet vám urobiť či už na jeden bod alebo na nejaký rozsah bodov, ako si to určite. Takže skutočne na vytvorenie sady údajov, sady dát z týchto kalkulátorov môžete využiť Steam Calculators. Vrátim sa ešte k tým špecialitkám. Áno, to by bolo z tohto všetko, takže
môžeme sa pozrieť na interaktívne rovnice. Znovu špeciálna sekcia u novelu, kde vidíte, že máte k dispozícii 5618 rovníc s tým, že si viete vybrať niektorú z tých kategórií. Keď sa pozriem na trebárs chémiu, sú tam rovnice, ktoré idú úplne od tých základov, ako je trebárs výpočet Archimedovho čísla alebo Bernoulliho rovnica, až po veľmi komplikované rovnice, ktoré dokážu počítať vlastne čokoľvek, čo sa rovnicou dá nazvať a spracovať. Keď si takú rovnicu otvoríte, dostanete sa na jej, povedal by som, bibliografický záznam, kde je informácia, čo tá rovnica počíta. Je tam informácia, ako tú rovnicu citovať, čiže toto je niečo, čo vyšlo v Elsevieri v Pipeflow Analysis. Tú rovnicu do tej interaktívnej podoby spracovala Nima Tayalipur a keď si otvorím ten pracovný zošit, tak tí z vás, ktorí pracujú alebo mali niekedy v rukách matke, tak to prostredie im bude pravdepodobne povedomé. Tu je to všetko predpripravené, to znamená premenné, ktoré môžete meniť. Celý ten výpočet a výsledok už je nachystaný. Dokonca v niektorých prípadoch tam máte odkazy, ktoré vás posielajú do dát, ktoré obsahuje novel, takže ak potrebujete doplniť hustotu tej tekutiny, tak či už z organických látok alebo anorganických látok, tieto data si viete nájsť v tých tabulkách a doplniť si to sem do tých rovníc. Vy môžete ten worksheet alebo ten pracovný zošit tiež uložiť ako masket súbor, prípadne ako HTML, PDF, ako to len potrebujete, dokonca aj ako Excel. Môžete už tie vytvorené rovnice editovať, dodať tam kalkulácie, jednotky a podobne. Keď sa pozriete na tie nástroje tu vpravo, vidíte, že viete pracovať so všetkými typmi funkcií, vykresľovania grafov a podobne. Čiže vy dokonca môžete vytvoriť úplne nový pracovný zošit a vytvoriť rovnicu alebo sústavu rovníc podľa vašich potrieb. Ja vám možno ešte ukážem v tých rovniciach sa dá aj vyhľadávať. Zájdeme do sekcie stavebníctva, kde pokiaľ by ma zaujímalo trebárs nádrže na tekuté látky a výpočty v tejto oblasti. Toto bude, predpokladám, nejaká norma alebo odporúčanie. A keď si ten pracovný zošit otvoríte, tak uvidíte, že to môžu byť skutočne rovnice, ktoré vychádzajú na niekoľko stránok, obsahujú množstvo premenných, môžu dokonca obsahovať aj pomocné výpočty. Môžete tam mať sekcie, ktoré vám vykresľujú tie počítané hodnoty do grafu a na konci v zelenom výsledky. Takže toto je sekcia interaktívnych rovníc. Takže to boli tie úplne najšpecifickejšie typy dát, ktoré môžete nájsť. A než sa dostaneme k tým klasickým textovým vyhľadávaniam, tak predsa len asi to najzajímavejšie, čo vám novel vie poskytnúť, a to je ten Material Property Search. Ja vám to ukážem na jednom fiktívnom príklade. Predstavte si, že inžinieri pripravili výkres nejakej súčiastky, ktorá sa má použiť, povedzme, v drone. Vypočítali, že ten objem tej súčiastky bude približne 4,81 cm3. Keďže to má byť použité v tom ľahkom drone, tak vedia, že potrebujú konštrukčne to poriešiť tak, aby váha tej súčiastky nebola väčšia ako 12,5 gramu, ale zároveň to bude súčiastka, ktorá bude namáhaná. Predpokladaná hodnota je, aby to vydržalo aspoň tých 600 megapaskalov v ťahu. Takže inžinieri dostali zadanie, nájdite nejakú zliatinu, nejaký materiál, ktorý by týmto parametrom zodpovedal.
Ja si z toho objemu a váhy viem teda spočítať, že tá hustota toho materiálu by mala byť menšia ako 2,6 gramu na centimeter kubický. Neviem, či by ste toto poriešili s nejakou umelou inteligenciou, bez toho, aby si niečo nevymyslela. A predpokladám, že časom bude schopná analyzovať i takéto zadanie, ale v tomto prípade, v prípade databázy Novell, stačí zájsť do Material Property Search, kde zadávate na začiatku teda názov tej látky alebo materiálu, ktorý hľadáte. Mne je jasné, že budeme vyhľadávať nejakú zliatinu a priebežne sa budem dozvedať počty tabuliek, v ktorých sa to, čo hľadám, vyskytuje. Takže zliatiny sú cez 7,5 tisíc tabulkách, ktoré tam mám k dispozícii, ale ja viem dve základné vlastnosti tej zliatiny a to je to, čo mi Novell pomôže zredukovať. Vidíte, že v tejto tabulke, medzi tým sa aktualizovala, tak sú všetky tieto dostupné chemické vlastnosti, elektrické alebo elektrotechnické vlastnosti, environmental characteristics, fiber properties, bezpečnosť, magnetic properties, material compositions. Takže skutočne tisíce a tisíce vlastností, v ktorých môžete vyhľadávať. Ja viem, že potrebujem hustotu, čiže density, a potrebujem hustotu z tých fyzikálnych vlastností, takže si len takto myškou pretiahnem do toho vyhľadávacieho pola. Prvé, čo je, tak on mi predpokladá, že chcem, aby tá hustota existovala, aby teda tá tabulka obsahovala v riadku názov toho materiálu a zároveň, aby existovala, ale ja viem, že tá hustota má byť menšia alebo rovná v tomto prípade. A my sme vypočítali, ja som si to nezapamätal, musím sa pozrieť, 2,6 gramu na centimeter kubický, takže 2,6, ale teda nie kilogram na meter kubický, ale gram na centimeter kubický. Vidíte, že opäť sú tu všetky dostupné typy jednotiek pre danú vlastnosť, takže gram na centimeter kubický. Už mám len 244 tých tabuliek a pevnosť ťahu. Takže Tensor Stray, tu máte prípadne pomôcku, ktorá vám popisuje, že sa používa tento pojem alebo táto jednotka, táto vlastnosť aj na Ultimate Tensile, Maximum Tensile, že to je to, čo potrebujem, aby to niečo vydržalo. Znovu teda tu existuje, ale ja chcem, aby bola väčšia ako tých 600 megapaskalov. Vy máte viacero možností kombinovať tie vlastnosti cez logické operátory. Máte tam možnosť priamo zadať, čomu sa má rovnať tá hodnota, prípadne v nejakom rozsahu. Takže sami si definujete, čo potrebujete a takýmto spôsobom sa ja dokážem dopracovať k 11 tabulkám, ktoré vo výsledku vyzerajú ako takýto zoznam, kde keď si niektorú otvorím, tak sa dostanem k tým tabuľkovým datám, tak ako ich má Novell spracované. Vyzerá to trošku ako Excel v prehliadači, nie je to také komfortné, aj keď tie funkcie, ktoré Excel má, tak niektoré z nich tu sú k dispozícii, čiže mám tabuľku, ktorú, keď si to originálne prečítam, tabuľka, ktorá má cez 17 000 riadkov. Ja som pomocou toho Material Property Search našiel 6 riadkov, kde sa pravdepodobne niekde spomína zliatina. To v podstate už som videl tu na začiatku. Všetko sú to zliatiny, ktorých hustota v gramoch na centimeter kubický je menšia ako 2,6. Tu je to tak na hrane, tu je to presne. Tuto sú úplne nižšie hodnoty a ktorých Ultimative Tensile Strength v megapaskaloch je cez 600 megapaskalov. Vy si môžete tie stĺpčeky podobne ako v Exceli sortovať, takže ak by ma zaujímalo, aby to vydržalo čo najviac, tak sa pozriem
z tých, čo mi našiel v tých daných kritériách, mi vydrží beryllium S200 tubing až 800 megapaskalov a dokonca bude veľmi ľahký, ale zase pokiaľ viem a som z tej oblasti, povedzme, tak viem, že beryliové zliatiny budú z tých drahších, takže ja by som možno siahol až po tej tretej, ktorá tiež vydrží 720 tam je dokonca nejaký upresňujúci parameter, a pri hrúbke 9 mm, to už by som si musel s tými inžiniermi odkonzultovať, či je to v poriadku a má tú požadovanú hustotu, čiže vedel by som tento materiál použiť. Každý ten materiál, keď si na to kliknete, ak tam je odkaz, tak má svoj záznam so všetkými vlastnosťami, či už amerických alebo metrických jednotkách a dokážete ho potom aj odcitovať. To v podstate je aj v tej tabulke, pokiaľ sa dopracujem späť, som naspäť v tej tabulke. Ak by ste potrebovali odcitovať tú tabulku, tak si viete skopírovať tie bibliografické údaje do schránky alebo v rôznych citačných formátoch. Máte možnosť, ak ste prihlásení pod osobným účtom, uložiť si tú tabulku medzi svoje obľúbené, takže sa k ním budete vedieť vrátiť. Môžete sa tiež pozrieť, čo všetko ešte obsahuje tá publikácia. Toto je vyslovene materiál z datasheets, takže sú tam tabulky s tými americkými jednotkami, s metrickými jednotkami a rozdelené tie jednotlivé látky, materiály podľa tých kategórií. Môžete si v rámci tej tabulky aj zobraziť, schovať niektoré stĺpčeky, takže nemusíte pracovať úplne s celou tou tabulkou, ktorá je skutočne veľmi široká. Niektoré vlastnosti tu vôbec nie sú uvádzané, pretože sú relevantné pre iné typy materiálov. Toto všetko si viete upraviť, alebo, čo je možno najjednoduchšie, stiahnuť si ten výsledok do Excelu, kde už s tým pracujete v prostredí, ktoré predpokladám, že poznáte a je pre vás asi najvyhovujúcejšie. Takže toľko k vyhľadávaniu materiálov podľa vlastností. Keď sa ešte vrátim, aby ste videli, ako to bolo naformulované. Toto je výsledok a tu je sekcia, v ktorej môžete, a vy si skutočne môžete vymyslieť z oblasti chémie, môžete hľadať materiály, ktoré budú mať istú hodnotu viskozity a zároveň budú schopné vydržať nejaké teploty a nevznietia sa a podobne. Čiže tých aplikácií zamyslite sa nad tým a možno, že nájdete niečo, čo bude pre vás skutočne dávať zmysel a dokážete to pri svojej práci použiť. Tým by sme asi mohli skončiť s tými špecializovanými vecami a zajdeme na to textové vyhľadávanie, teda na také akoby bežné googlenie. Tam vám skutočne stačí zadať si základné kľúčové slová. Reinforced a concrete beams. Reinforced. Ja viem, že tam mám preklep, jednak, že mi to počiarkuje a jednak, že mi nenašepkáva, pretože pokiaľ píšete správne, tak tam máte našepkávač, ktorý vám eliminuje možnosť tých preklepov. Vidíte, že sú tam nejaké už vyhľadávania, ale rovno aj publikácie, ktoré vám odporúča, že by ste si mohli na tú tému pozrieť. Ja teda naozaj teraz chcem urobiť len to vyhľadávanie, aby som vám v tom výsledku vyhľadávania ukázal rozmanitosť toho obsahu, ktorý vám ten novel poskytuje. Tu máte filter alebo fazety, ktorých si to môžete upresňovať. Máte tu rôzne koncepty, teda kľúčové slová, ktoré s tým ešte súvisia. Ja mám zaskrtnuté, že má používať synonyma v tých konceptoch, takže využíva technický tezaurus, ktorým tie kľúčové slová napasuje na zaužívané, ktoré sú tam, takže toto sú vymenované. Môžem sa na to pozrieť z pohľadu nejakej oblasti priemyslu. Môžem si tie výsledky
upraviť tak, aby tam boli len veci za posledné 2 roky, 5 rokov, niekedy to dáva zmysel, alebo sa pozrieť na tých autorov a aj tu vidíte, že sú tam aj treba z Institution of Structural Engineering, takže nielen osoby ako také, ale aj rôzne inštitúcie, ktoré vydávajú tie publikácie. Society for the Advancement of Materials and Processing Engineering, SAMPE, American Association of State Highway and Transportation Officials. Takže skutočne rozmanitý obsah. Väčšinou teda tie textové sú knihy, prípadové štúdie, zborníky, slovníky, encyklopédie, grafy, to sú tie špecialitky, na to sa ešte pozrieme. Dokonca masket zošitý, ak by bol záujem, a nejaké regulatory informations, a ešte tabulky si k tomu pridám. Takže vyberiem si teraz ešte tieto špecialitky, netextové špecialitky, aby som vám tu ukázal. Na začiatku mám tie masket súbory, sú tam 4, ktoré počítajú size selection v SI jednotkách a v US jednotkách a jedno je pre Masket verzia 14.15 alebo Masket Prime. Takže pokiaľ používate Masket, tak tu si viete vybrať ten súbor. Ja keď na to kliknem, tak v podstate mi otvorí základný bibliografický záznam, ale ten súbor mi automaticky stiahne, čiže vidím, že tam je nejaký XMCD súbor medzi stiahnutými. Viac sa z toho nedozviem, ale keďže Masket nemám, tak vám ani neviem ukázať, čo presne to obsahuje. A potom je tu prehľad, keďže som si vybral grafy, tabulky a Masket listy, tak je tu prehľad toho, kde sú interaktívne grafy, tabulky, ktoré sú tam k dispozícii, grafy a podobne. Ešte možno k tým tabulkám, keď sa do niektorej pozriem. Tá predošlá tabulka, ktorú som vyhľadával pomocou toho Material Property Search, bola tabulka vybratá alebo tvorená z datového setu. Táto tabulka, ktorú mi našiel pri tom textovom vyhľadávaní, je tabulka, ktorá originálne patrí do nejakej publikácie. Vy tu aj máte cestu, vidím, že tá publikácia Advanced Composite Bridge Construction, čo som hľadal a do akej tabulky ma dostal. Takže ja sa viem pozrieť do tej tabulky, ako vyzerala v tom originálnom dokumente. Čiže si vlastne otvorím PDF verziu tej publikácie. A tu sú nejaké grafy. Som v tej sekcii, kde by mala byť tá tabulka. Áno, tu je tabulka. Ja keď si schovám tú ľavú navigáciu a trošičku si tú stránku vzdialím, tak pravdepodobne mnohí z vás máte skúsenosti, ako je to s tabulkami v PDF súboroch. Pokiaľ by som ja z tej tabulky tie data potreboval, tak to si ich označil. Je pomerne komplikované a ťažké dostať to do podoby Excelu, do podoby skutočnej tabulky, takže ja sa teraz pokúsim vrátiť späť na tú tabulku. Tu ju máte naozaj ako datovú tabulku a viete si ju do toho Excelu stiahnuť priamo odtiaľto. Takže veľmi jednoduché, ako vybrať tabulky z tých publikácií. Pokiaľ to teda v tom noveli je takýmto spôsobom spracované, tak potom máte možnosť si tú tabulku vybrať. Je tam konvertor jednotiek. Ak by ste v tej tabulke narazili na jednotky, ktoré nie sú obvyklé, tak ja neviem, keby som tu použil, že chcem BTU, čo je British Thermal Unit, na treba z Libru, pound, to je tuším tepelná kapacita alebo niečo iné týmto vyjadrujú, tak v momente, keď to potrebujem prepočítať, jednak pri tom vypočítavaní, pri tej konverzii, už mi ponúka len jednotky energie, pretože BTU je British Thermal Unit, teda súvisí to s tým, takže ja tam si viem vybrať Joule a Libra je jednotka váhy, takže treba na gram a napíšem si tie hodnoty. Takže ukážka
prepočtu jednotiek. Ja sa ale vrátim, ak sa mi to podarí, späť do tej tabulky. Pokiaľ ju potrebujete odcitovať, tak znovu skopírovať alebo poslať do niektoré z tých programov, alebo ešte možnosť znovu teda uložiť medzi tie obľúbené. Ja som si v tom texte všimol, že sú tam aj nejaké grafy, takže môžete skúsiť ešte pozrieť do obsahu tej publikácie, či tie grafy tiež náhodou nie sú spracované ako interaktívne v tej interaktívnej podobe. Takže čo to v podstate znamená? Veľmi jednoducho, keď si ja niektorý z tých grafov otvorím, tak to, čo bolo v tej publikácii v tom PDF-ku ako obrázok, tak Novel naskenoval, pridal k tomu túto zelenú plôžku, čo je aktívna plocha, v rámci ktorej vy si môžete na tom grafe vyklikávať či už hodnoty a datové body, ktoré ste vy namerali a chcete ich porovnať. Toto je napríklad tabuľka, respektíve graf, v ktorom sú porovnané nejaké merania a priebehy z rôznych typov publikácií. Vidím tu autorov, čiže každý nameral čosi iné a vy ste ďalší autor, ktorý sa venuje, čo sú to stredné hodnoty čohosi a máte niečo namerané, tak si to môžete dať do porovnania s týmito autormi, takže môže byť, že vy ste merali kdesi v hodnotách okolo 10 a vyšla vám táto U20, tento bod a podobne. Toto sa do toho grafu vykresluje, zároveň sa to ukladá do tejto tabulky, takže si to tu viete potom odexportovať zase ako excelovské dáta. V prípade, že by ste potrebovali byť presnejší, viete si ten obrázok trošičku priblížiť, ešte o možno viacej, aby som mal tie hodnoty čo najpresnejšie. Môžete si pridať datový set, teraz som robil kolieska, ale v prípade, že by som ja potreboval odčítať nejaké hodnoty z toho grafu, ktoré už tam predtým niekto mal, čiže hodnoty podľa tohto autora na tej úrovni 10 by to bol tento bod, na úrovni 20, keď sa plus minus trafím tu presne, tak je to tento bod, ešte si ho viem doladiť, asi by mal byť trošku nižšie. A mám ich tu v tejto tabulke. Takže toto všetko si viete vykresliť, pohrať sa s tým a v konečnom dôsledku potom v rámci exportu buď si to uložiť tie hodnoty do Excelu, alebo si to tú tabuľku uložiť ako nejaký obrázok, prípadne ako PDF-ko, záleží na vás. Keď vám to takýmto spôsobom ten systém uloží a zobrazíte si to, toto je to PDF-ko, tak tu vidíte, že mám názov tej tabulky, moje body, ktoré som si tam označil, celý ten obrázok, ktorý tam bol a dokonca i tie datasety, ktoré som ja vytvoril, vrátane celej citácie, celého toho dokumentu, odkiaľ som to vzal. Čiže podľa akademických pravidiel všetko tak, ako má byť. A vrátim sa k týmto tabulkám a grafom. K tomu je to asi všetko, čo by som vedel ukázať. Ešte sa vrátim k výsledkom, ale myslím si, že z tohto vyhľadávania je to všetko. Keď by ste tie filtre potrebovali vyčistiť, stačí kliknúť na Clear All. Vidíte, že je tam cez 1000 dokumentov. Ja som teda použil skutočne takéto vyhľadávanie, ktoré je veľmi, veľmi všeobecné a jednoduché. Ešte vám chcem v rámci toho vyhľadávania ukázať naozaj to chovanie, kde na pozadí funguje tá umelá inteligencia. Ja keby som teraz napísal sugar melting point, teda bod topenia cukru, tak jednak, a to mal Novel dostupné dávno predtým, než prišiel boom tých jazykových modelov, on dokáže na základe tých kľúčových slov identifikovať, čo približne hľadáte. Takže prvé, čo vám tu dáva do pozornosti, bol schopný identifikovať, že hľadám material or substance name sugar a že hľadám bod topenia. V tomto prípade teda dal, že chcem, aby tam existoval a našiel mi 20 tabuliek, v ktorých
ktorých to dokázal identifikovať. Čiže už len to textové vyhľadávanie, keď napíšete tie kľúčové slova tak, že je jasné, že idete hľadať vlastnosti nejakých materiálov, tak on už vám predpripraví to vyhľadávanie z tých dát. Nemusíte využiť priamo ten materiál property search, respektíve naopak, možno si neuvedomujete, že by to sa dalo vyhľadať cez materiál property search a on vám takýmto spôsobom našepká, že niečo by ste tam mohli nájsť. Druhá možnosť je zapnúť si pomocníka, ktorý tie kľúčové slova preloží do vyhľadávacej frázy, čo môže byť užitočné práve pre prípad, že nechcete využiť pokročilé vyhľadávanie, lebo vy máte k dispozícii pokročilé vyhľadávanie, kde jednak si viete špecifikovať, v ktorej časti vyhľadávate, ale hlavne pokiaľ hľadáte v čistom texte, tak tu máte pomôcky, že môžete použiť logické operátory a mnohé ďalšie pokročilejšie techniky formulácie toho vyhľadávacieho dotazu, ale pomocou toho Enhanced Search vám vlastne takéto niečo pripraví samotná tá umelá inteligencia. Čiže okrem sugar, ktorý som tam ja napísal, tak on ešte použil kľúčové slovo sucrose, table sugar, sacharóza, chemický vzorec CS12H22O11 alebo CAS-kové číslo 57501 jednotka. A okrem toho môjho melting point ešte doplnil, že by sa mohol by ma zaujímať aj fusion point, melting temperature, thermal transition. Takže v takomto prípade vám vie veľmi pomôcť pri tej formulácii a pokiaľ máte zaškrtnuté aj ten ďalší krok, ktorý tá umelá inteligencia tu vie urobiť, a to znamená vygenerovať sumár z tých výsledkov, tak vám pod tým vytvorí nejaký základný súhrn toho, čoho sa tie moje kľúčové slova týkajú. Je mu jasné, že sa pýtam na podtopenia cukru, takže mi tu uviedol, že je typicky okolo 132 stupňov Celzia. Je to tu priamo potom odcitované, z akej publikácie to je vzaté a ja si do tej publikácie mal by som mať tú povinnosť si tam zájsť a preveriť si to, či naozaj to tam je táto hodnota. Stále je to umelá inteligencia, v tomto prípade už generatívna, takže môže obsahovať chyby, oni vás na to aj tu na vrchu upozorňujú, ale môžete to vyskúšať. Je to nastavené tak, že s tými datami, s ktorými on pracuje, sú to data, ktoré on už vyhľadal. Takže v tomto prípade je to umelá inteligencia, ktorá v tom svojom základe nemá snahu úplne si vymýšľať, ale práve naopak je úplne bez problémov, že skopíruje celé vety, celé formulácie z tých publikácií a sa odvolá sa, odkiaľ si to vzala. Takže tá halucinácia v tomto prípade je minimalizovaná. Napriek tomu, zopakujem, odporúčam si to vždycky overiť. A sú tam ešte nejaké ďalšie fakty, ktoré s tým súvisia. Takže taká pomôcka tej AI na to, že niečo hľadáte, môžete to vyskúšať, pohrať sa s tým. Ešte možno jedna zaujímavosť, ak chcete, tak v tomto prípade môžete to vyhľadávanie skúsiť aj skutočne prirodzeným jazykom a dokonca môžete použiť češtinu alebo slovenčinu, takže ja sa ho môžem opýtať, aká je optimálna teplota pasterizácie piva, takže ostanem v tej potravinárskej technológii. On mi jednak pripraví to vyhľadávanie a znovu je tam nielen beer, ale aj lager alebo ale. Je tam pasterizácia v niekoľkých formuláciách, dokonca i ako thermal processing alebo heat treatment a je tam temperature, optimal temperature, pasteurization alebo heat level. Takže opäť kľúčové slova, ktoré mne by možno ani nenapadlo, že mám použiť pri tom vyhľadávaní. A potom tu mám sumár, nie je v slovenčine, odpovedá teda v angličtine, pretože to skutočne robí z tých publikácií, ktoré sú novely dostupné. Opisuje, že to je ten kritický proces, ktorý pri výrobe piva je, odvoláva sa na túto publikáciu a sú tu nejaké odporúčané
Rozsahy teplôt a detaily toho procesu píše sa o 71 až 70 stupňov Celzia a počas 15 až 60 sekúnd, aby to teda skutočne zodpovedalo tomu, čo pri tej výrobe piva sa snažíme tou pasterizáciou dosiahnuť. Dokonca sú tu spomínané nejaké alternatívne metódy z Food and Beverage Processing z knihy Filters and Filtration Handbook a klasická umelá inteligencia. Je tam aj sekcia, ktorá naznačuje, kam by sa dalo ísť ďalej. Takže pokiaľ by vám ešte zaujímalo, aké to má efekty na to pivo, tak si môžem kliknúť a urobím nové vyhľadávanie s novými dokumentami. Inak potom samozrejme ja vždy mám za tým výsledkom a za tým zhrnutím informácie a odkazy priamo do tých výsledkov vyhľadávania, do tých dokumentov s informáciou, či sú to najnovšie publikácie, ktoré sú v noveli dostupné a podobne. Takže vy máte aj to vyhľadávanie normálne k dispozícii. Ten systém si vždy pamätá, keďže som prihlásený pod osobným účtom, ako som ho naposledy používal. Vy si tu automatické vytváranie sumárov môžete vypnúť a skutočne si to vyžiadať len keď je to téma, v ktorej sa chcete zorientovať alebo si to chcete vyskúšať. Rovnako aj to vyhľadávanie s pomocou AI viete vypnúť a tým pádom bude, teraz mi to urobila hlúposť, ale bude vyhľadávať bez toho a rovnako aj tie synonymá, ktoré tam sú používané, tak nemusím to mať zapnuté, sú to len pomôcky, ktoré máte k dispozícii. Som naspäť na tej úvodnej stránke, predviedol som vám, myslím si, že takmer všetky funkcie, ktoré som mohol v rámci databáz Novel, v rámci vyhľadávacieho rozhrania Novel. Prešli sme si aj tie špecializované nástroje, vrátane Material Property Search, vyskúšali sme si to vyhľadávanie na základe kľúčových slov. Na tej úvodnej stránke zopakujem, máte aj odkazy, pokiaľ sa chcete veľmi narýchlo zoznámiť s tým obsahom, v noveli ste ešte nikdy nepracovali, tak sa pozrite, aké tematické skupiny tých dokumentov sú tam k dispozícii. Vyskúšajte si tie nástroje. On tu počas celej tej mojej práce dokonca registruje moju poslednú aktivitu, čo som si uložil, čo som vyhľadával, takže sa k tomu viem kedykoľvek vrátiť. Sú to informácie, ktoré mám dostupné tiež v tej sekcii My Novel. Zopakujem, toto je len v prípade, že ste prihlásení ako autorizovaný používateľ so svojím osobným kontom. Pokiaľ ste tam ako anonymný používateľ, tak všetky tie výsledky vám dokáže poskytnúť, ale už vám nebude ukladať tie obľúbené dokumenty, tabulky, výpočty, ktoré som ja tam ukazoval. Tie si tu viete organizovať, viete si tu skontrolovať tú aktivitu, ktorú som tam dnes urobil, prípadne si upraviť svoj profil. Za mňa je to tým pádom všetko. Ak by ste mali nejaké ďalšie otázky, to sú kontakty na mňa v Bratislave alebo na kolegu v Prahe, pretože tam máme materskú spoločnosť, prípadne sledujte naše sociálne médiá, YouTube, na ktorom zverejníme záznam, nahrávku tohto dnešného webinára. Budete vítaní, sme tu pre vás. Poďakujem sa vám za účasť, za váš čas, ktorý ste nám dnes venovali. Prajem vám veľa úspechov vo vašej práci v štúdiu a možno i pri práci s službou Novel, ktorú som vám dneska ukazoval.